99 noci. A mám tu kamaráta Samka. A pozrite si part 1, lebo toto je už part 2. Neviem, prečo točím part 2 ten istý deň. Haló, čo sa nehýbeš, pane? Či Samko? Ja tu zostanem celý deň. Samko, pomáhaj mi. A všetko daj do crafting table. No, daj 3 do crafting table, aby sme mohli... vieš čo. Ja som prestal sekať. Ale máme lepší oheň. A Samko, hraj normálne. Dajem. Dobre, musíme vylepšiť oheň. Ja keď sa vrátim, máme vylepšený oheň. Fakt? Áno. A čo si našiel? 3 uhlia. Ja viac. Ja 5. A? Ja 5 uhlia. Na tom. A mám flashlight. Kámo, ja budem mať motorovku. Jak môžeš mať motorovku? Lebo ja poznám taký jeden trik a tuto mala byť motorovka. Idem pre ňu. Je tam. Není tam. Lebo to je fake. Hej, mali motorovku a dali to tam. Mhm. Ale veľa ľudí fejkuje. Hej. Že že oni to nájdu. A potom to... Tam dajú, hej. Oni to nájdu a niekde to dajú. A oni potom, že oh my god, že oni to našli. Pravda. Máme ohne nejaké jedlo? Ne. Máme level 4 oheň. Dobre. Urobíš mi nejaké jedlo, prosím? Prečo, však si nájdi. Matúš, Áno? rozdelíme sa takto. Jak? Keď nájdeš drevo, tak to ber a dávaj to do crafting table, lebo chcem vykraftiť polievku. Dobre. Len si dám lepšie. Len bude ona... Ja potrebujem prvé ona. Ráno, aby bolo. Kamo,
Musím ťa sklamať, je tu mačka. Aby... Ale poď mi dáš, ale mačka je dobrá. Tamko, vieš, ona je... Ale ona je dobrá, lebo s tým môžeš dostať zbraň nekonečno. A ona dáva poison. Alebo aj spell. Ale Mačka je ona vie skákať. Ďaleko. Kamo, ja zaujímam na jedlo. Nerob si prda. Ale mám medkit. Dobrá, ja práve berem jedlo späť. Ale mám pri sebe medkit. Dobre. Už idem ku tebe. Tuto blízko som docela. Samko, počkaj, ja ti tu dám jedlo. Kamo, choď ku mačke a otvor si čestku. Dobre. Poď, kde to je? Ja ťa tam navediem. Ja ťa Už tam to- navediem úplne, lebo Ja Ako už to to máš vidím, ja kupos- už to vidím. ale musí ísť semka dole. Ja viem. Samko, ja to poznám, ja už som tu bol. Semka. To už bolo nebolo to aktivované. Kde si? Kde? Nehovor mi, že si spadol. Padol. Rovno? Áno. Do šikma? Ďalej. Prosím? Do šikma. Do šikma. Do šikma. A sem ku mne. A skoč. Otvor si čestku. Pozor. Tu máš. Jej. Vieš, čo mi padlo? Aha. Čo? Dobre, už som to videl. Prečo zabíjaš svine? Samko, ty si zlý. Našiel som to veľké. Čo? Oka. Samko, ja som videl medveďovú hlavu. Čo? Čo si videl? Koho? Samkovi hovorím. Čo si videl? To, čo som videl. Ešte potrebujeme jedno železo. Len jedno jediné železo. Prečo? Aby sme mali na tú polievku. Dobre, máme ho. Jaj. Ale ja som musela aj
one, s prútom z vody vybrať baterku. Dostávaš rád, lebo ja som všetko spapal, ale teraz zbieram. Dobre. Ani nedostávam hlad. A jak to? Ja nejsem ani v polovičke. Oka, mám plný sak jedla. Joj, prepáčte ľudia, že som zabudol na vás hovoriť. Prepáčte. Som úplne zabudol na vás. Matúš, Áno. ja som dal červený oheň. Dobre, už som dostal hlad. Sa teším na noc. Počkaj, my ani mapu ešte nemáme. Tak som povedal, že my ešte ani mapu nemáme. Už máme. Mám dvoch ufonov vedľa seba. Ja ti idem s nimi pomôcť. Ďakujem. Oj! Pozor! Ale choď. Máš bandáž? Nie. Vieš, že potreboval ten bandáž. Ja im mám. Prepáč, zabudol som. Nech si klivý. A? Nech si bol klivý, jak si trápil vedľa. A? Čo te padlo? Reagan. Ukáž? Táto mala pistolka. Ale kamo. Jedného mám. Ešte tu je. Druhého mám. Pomoc! Samo zás.
Zomieraš každú sekundu. Ale to bol ten boss. Áno, ale ty zomieraš každú sekundu. Necháme túto. Ja som dostal. Nebyl ma, veď ma. Ne. Ne. Ale áno, ale keď ma oživíš rovno, tak si môžem rovno onú čestku. Čo? Tak túto vám vyhoď. Ne. Ja Počkaj, oživím, ťa vyhodím tam, kde ťa vyhodím. Dobre? No. Asi tam môže byť čestka. Vidíš. Čo je? Lekárni? A tu mám lejce. Chod do tej lekárničky. Lekárne. Prosím. Ne? Tak ja idem. Okay. Okay. Kamo, ja chcem to, čo ty máš. Čo? Tak asi čo? Moju klas? Áno. Musíš sa opýtať maminy, že ti nekúpi 2000 robuxov. Nekúpi 800. Maximálne? Hej. Á, come on. Ešte poďme sekať drevo. Telefónny sak. Ja budem mať. Nechcem ti to hovoriť, ale náš oheň asi sme prehrali. Je rýchlejš.
Daj to sem. Mhm. Sem to musí dať. Niekedy sú tam dá, niekedy nie. A poď sem na úpon. Poď sem hore na úpon. Fakt, niekedy to nefunguje. Fakt, vidíš, niekedy to funguje, niekedy ne. Choď tomu bližšie. Skúsim to ja. Už to ide. Ale Ja idem prvé nážrať. Ja už tam Fakt. idem. Keď to bude hotové, tak mi povedz, ja tam prídem. Keď to všetko vyšekáš, mi povedz. Ide mačka. Mačka sa zobudila. Jadi tu pa dusno. Kámo, už sa nemusíš starať o jedlo. Máme hrniec. Pomoc! Aj tu sú. Aj hej tam. Tu však. Do oranžového potrebujeme. Mám. Počkej, poď na... Ajdu. Teraz prídu ďalší. Ne, neprídu. Máme ešte toho druhého. Máme toho druhého. Tohoto tu, ktorého sme vysekali. Tak ho zober. Však si ho daj do saku.
A keď budeme moc hladní, mám tu 2 bandáže. Idem nám uvaliť polievku, každému jeden. Dobre. Hneď som späť s tými polievkami. Hneď sa vrátim. Nakoniec ja budem mŕtvy. Kým dojde. Čo dojde ti? Čo ti dojde? Jedlo mne dojde. Tebe došlo? No, nemal som už... čo? Jak ďaleko odo mňa? Ty si pod matou. Ty si umel okolo jeden. Chod do toho a hen tam pôjdem. Počkaj, Tam budem. ideme s polievkou. Ideme s polievkou. Čo? Počujem ťa. Tak dlho sa valí. Už idem. Takto. Tak, už ma to ťahá. Áno, UFO. Všetko sme tu vysekali pekne. Dobre, a vieš, kam ideš? Tam si mal bandáž, tam. Kámo, zameníš za jednu vec? Čo? Nechoď hore! Čo je hore? Myslím, že tam je oné. Som ma tu dole oživ. Kámo, dáš mi potom ten iPhone? Jakého? Tu zbraň? Tu dobrú? Hej. Nie. Poďme sa pozrieť hore. Poďme sa pozrieť hore. Počkaj. Pozrieť iba hore. Mňa to zaujíma. Dones sem oranžového. Kamo, nie. Ty ideš zle. Ježiš, že niečo nemôžem spraviť. Aj túto dole to vysekáme. Ha! Ja som ich odpukol. Ale kamo, ty ideš zle, nie ten oranžový. Ja Máš ho? Áno. Tak poď hore. A teraz dáš... Ne. Ja ho vyhodím dole. Ani si namusel. Určite tam dojde. Poď. Kámo, tady je obrovitánska dobrá čestka. Ty kombinár. Vysekaj ho. Ty, mám jedno život. Kde máš ten metky, daj mi ho. Ne. To je lepšie, keď naoživím. Ale ešte jeden. Je tam ešte jeden. A on má tú super zbraň. Dobre. Dúfam, Čo je za fotka? Tamko tu má. kam tu klas ani nepotrebuješ, lebo máš aj túto armor. Dobre, Poď potrebujem. poďme dole. Ja potrebujem jedlo. Však si mal ones. Hento si to zežral.
Tamko máme modrého. Ako modrého? Čo je modrého? Eliena. Tamko, ja sa potom pre teba vrátim, len potrebujem jedlo. Ono tu je jedlo dole. Kde si? Vždycky, keď odtiaľ odídeš, dostaneš taký prajhent. Ja to laguje hovado. Áno, to vždycky, keď odtiaľ odídeš, dostaneš taký rak. A ja som to dostal. Urob aj pre mňa polievku hovno. Ja prvé pre seba potrebujem. Tamko, spravíš si sám, lebo ja to tam pôjdem robiť. Čo? Polievku pre seba. Poď, Juno. Kam ideš? Však hentam. Na čo? Však to ideme vysekať. To sme nevysekali dokonca? No. A kde? Potrebujeme modrého. A jak vieš? Lebo tam to bolo. Ale tu niekde modrý není, kamo. A čo keď je? Ja viem, kde je modrý. Mám modrého, čo žije. Čo, kde? Poď na začiatok. Počkaj. Idem si uvariť jedlo. Ale zatiaľ čakaj ma. Uvaríš Prosím. prosím. Uvaríš Čo? mne, prosím. Kam ty si mi neuvaril. Ne, áno, uvaríš mne, prosím. Pokiaľ nepotrebujeme. Tak nepotrebujem. Prečo? Lebo sú tu zásoby. Akože zásoby. Zásoby jedla. Oni mali? Dosť veľa? Áno. Ja Kamo, oni sa nám... Je ráno? No, áno. Na zdravíčko. No? Prečo? No. Ako za... Matúš, Áno. ty kde si? No, tam, kde máme oheň. Ukáž mi toho Jumatovu jedla. Kam poďte do oba, ukáž mi toho Jumatovu jedla. Počkaj. A kde si dal toho dobrého? Ja už som ho skenol. Kde si? Neviem. Že neviem.
Kámo, tady fakt hromada. Ještě jeden modrý by tu mal být na druhé straně. Je tady. Počkaj, 5 týchto potrebujeme. 3. Jo, ten žije? Já jsem nevěděl, že žije. 4. Ani ja. To by mělo být 5. A 5. Mám 5. Dobre, tak poďme. Jak se vrátíš? Ja neviem. A on tam go? Nevidel, že on tu môže byť. Ani já, ale máme jedlo. Ale budeš mať inú informáciu. Áno, ide po mne. Vieš ako zistiť? Áno, ale mne sa to stýkalo ako hovado. Kámo, ale já jsem šel hore a on mě zabil. A kámo, to je blbé, že sa to tak seká. Tak nič, to je všetko pre toto ďalšie ľudia. Tak čaute.